V 2. augustovú sobotu z areálu Snínskych rybníkov odštartoval medzinárodný cyklistický pelotón. Na čele takmer 100 účastníkov stál svetový šampión Filip Polc. Štát, šťastný a bezpečne, dávajte na seba pozor. Organizátorom podujatia nazvaného Herkules na kolesách bol Úrad vlády Slovenskej republiky. Program sa začal už vo štvrtok v Užhorode. Slávnostná časť prebehla v piatok na hraničnom priechode Malý Berezný Ubľa. Atmosféra bola rovnako ako tu vynikajúca, aj počasie prialo. Urobilo sa dosť kilometrov, včera niečo cez 50 kilometrov, čiže bola aj troška námaha, večer teda aj dobré jedlo a dnes sa teda pokračuje a veľkú atraktivitu tomu dáva účasť Filipa Polca, tak deti, ako môžete vidieť, sú veľmi nadšené. Približne 70-kilometrovú trasu z Ukrajiny na Slovensko prekonalo 80 cyklistov, detí i dospelých. Podujatie bolo nielen o športovaní, ale aj o poznávaní. Drevené kostolíky, socha Herkulesa. Ťažké, ale je to dobré. Dobrý pocit z toho máme. Tie deti si siahli na svoje dna. A dneska vlastne idú si vyskúšať tú kratšiu trasu. Boli sme u nás na Zakarpáte, uvideli zámok a potom už pošli sme на Словакию. Тут увидели дуже красива така природа, як у нас. Проїхали ми много кілометрів. Дуже дякуємо організаторам. Все дуже файно нам зробили. І ще би хотіли, щоб ще так само проводили такі тури. V areáli Snínskych rybníkov sa tiež prezentovali ľudové remeslá, pripravené boli ukážky práce hasičov. V poobedňajších hodinách pódium patrilo skupine Mafia Corner. Podujatie bolo súčasťou projektu realizovaného v rámci operačného programu cezhraničnej spolupráce s Ukrajinou, financovaného z Norského finančného mechanizmu a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky v celkovej výške viac ako 12 miliónov eur. Hlavnou myšlienkou je spojiť mesta a samosprávy, ktoré majú spoločnú históriu, a to je história Drugetovcov. Čiže vlastne preto program začínal v Užhorode na zámku, kde je socha Herkula a tematicky končí dnes v Sníne, kde je taká istá socha pred kaštieľom. Pripravený štvorňový program bolo poznávanie a prezentovanie pamiatok a zaujímavých miest v týchto prihraničných oblastiach. Sobotňajšiu 16-kilometrovú trasu vedúcu zo Snínskych rybníkov po bývalej úzkokoľajke na úpäti Vyhorladských vrchov až do obce Zemplínske Hamre si vyskúšal aj snínsky primátor. Tak si myslím, že je to skvelá myšlienka teda poznať históriu, ale trošku sa teda popri tom aj rozhýbať. Čím viac takýchto aktivít treba, pretože práve týchto mladých treba vytiahnuť od počítačov, od televízorov. Po prehliadke Zemplínskeho múzea a expozície v Snínskom kaštieli sa účastníci cykloputovania tešili na Filipa Polca. Potom ideme jazdiť na pumptracku, na tejto modulárnej dráhe, ktorá je fakt naozaj super v tom, že človek sa naučí držať tú koordináciu, vyberať si správnu stopu a sú tam aj prekážky, sú tam vlny. A hlavný princíp je vlastne v tom, že človek bez toho, aby šlapal do pedálov, môže zrýchlovať, takže takým pumpovaním na tom pumptracku človek to rozbehne a vie dokonca aj skákať, takže budeme učiť ľudí práve tej technike, to čo je najdôležitejšie, aby mali bicykel pod kontrolou, aby zbytočne potom, keď idú do teréna, aby nepadali a aby si vlastne tie zranenia nejak neprivádzali zbytočne, takže taká škola jazdy. Úspešný slovenský reprezentant v horskej cyklistike v zjazdových disciplínach sa cyklistike venuje už od detstva. Ukážku svojej exibičnej jazdy predviedol aj nám. Zo Sniny Iveta Buraľová. V prešovskej mestskej časti 4 Staré mesto v auguste slávnostne otvorili revitalizovaný priestor medzi bytovými domami. Krajšie a účelnejšie využitie získalo verejné priestranstvo vnútrobloku na Zápotockého ulici. Doposiaľ zdevastovaná časť sídliska nabrala úplne iný vzhľad. Na skrášlenie priestoru mesto Prešov využilo okrem vlastnej 67 000-ovej investície aj grant vo výške 5 000 eur od prvej stavebnej sporiteľne. My máme taký projekt, kde sme sa rozhodli tento rok investovať 50 000 eur do rôznych projektov menšieho a väčšieho typu po celom Slovensku. Bolo vybraných 12 projektov, okrem Prešova sú to Vráble, je to Komárno, bude to Detva a potom niekoľko menších dedín. Úprava týchto prešovských priestorov prebiehala v 2 etapách. Počas vlaňajšej fázy revitalizácie získali obyvatelia parkovaciu plochu pre autá a priestor na
umiestnenie odpadových nádob. Počas tohtoročnej, poslednej etapy zrekonštruovali prístupovú komunikáciu, vrátane chodníkov pred bytovým domom čísla 19 až 21. Pribudla zeleň, lavičky a bezbariérový prístup. Prešovčania žijúci v obnovenej obytnej časti sa tešia aj z nového verejného osvetlenia, ktoré tu dovtedy jednoducho chýbalo. Mali sme tu vody, bahno, samé jamy, nikto sa o to nestaral. Vidím to veľmi pozitívne, krásne, pekne je to spravené, sme spokojní a chválime mesto Prešov. Osobne polievam, starám sa o poriadok, o čistotu. Vidíte, tu není dookola ani papierík. Revitalizovaný areál má teda obyvateľom okolitých bytoviek slúžiť ako oddychová zóna na trávenie voľnočasových aktivít a relax. Dneska je situácia, že všetci sme izolovaní v svojich bytoch, v svojich domoch a málo sa stretávame a práve preto sme sa rozhodli v rámci tohto volebného obdobia prispôsobiť vnútrobloky ľuďom tak, aby sa stretávali tu, aby spolu mohli komunikovať, aby nesedeli len doma pri počítačoch, ale naozaj, aby to bol priestor stretnutí a aby to bol aj bezpečný priestor, práve aj to verejné osvetlenie, aby naozaj tento priestor slúžil ľuďom a rodinám s deťmi. V rámci realizácie obnovy došlo zároveň k cestnému prepojeniu s ulicou Tarasa Ševčenka, k príslušnému dopravnému značeniu a k preloženiu telekomunikačných ako aj elektrických káblov do chráničiek. Podľa slov predsedníčky mestskej časti 4 a poslankyne mestského zastupiteľstva Renáty Fedorčíkovej mesto má už vytipované ďalšie vnútrobloky, ktoré by za predpokladu perspektívnej grantovej spolupráce mohlo občanom obnoviť v blízkej dobe. Z Prešova Martina Mištaničová. Bola jedným z najkrajších kútov slovenského raja. Nádherná roklina Kyseľ ponúkala turistom svoje zákutia plné úchvatných scenérií. V živote však prídu dni, na ktoré sa nezabúda. V prípade Tiesňavy sa stal osudným 16. júl v roku 1976, keď Kyseľ zachvátil ohromný požiar od otvoreného ohňa, ktorý založili turisti. Požiar vo voľnej krajine v prírode je vždy katastrofa a veľká škoda. A najmä vtedy, keď sa jedná o vyhlásené chránené územie. Neudržateľný oheň hasil kto mohol. Hasilo sa ale mechanicky, ručne, vojsko, okopávaním čačinou. Aby sa dostala voda, cisterna, požiarnici, bolo potrebné vybudovať určitý úsek cesty, dosť dlhý, buldozerom. A to pomohlo. Požiar zlikvidoval až výdatný dážď, no po týždni sa oheň vrátil. Tým, že v tých dutinách skalných pod podnikmi to žaravé uhlie, ten popol zostal a vietor to znovu rozfúkal. Takže po týždni sa hasilo znovu 2 dní. Kyseľ vtedy doslova umrel všetkým pred očami. Škody boli nevyčísliteľné a pre nebezpečenstvo sa roklina na dlhé 10 ročia uzavrela. Požiar síce roklinu zničil, nie však odhodlanie ľudí. Po 40 rokoch sa tak Tiesňava opäť sprístupnila. Tá tvár rokliny Kyseľ je zmenená. Tí, čo si pamätajú ten Kyseľ spred 40 rokov, budú určite prekvapení, keď tam prídu. Niektoré vodopády sú úplne zmenené a zanikli. Na druhej strane ponúka neopokávateľné scenérie a úplne iné pohľady, ktoré v ostatných 8 sprístupnených rokinách v Národnom parku nenájdeme. Novootvorený náučný chodník ponúka turistom pravú nefalšovanú divočinu, ktorú po 40 ročia príroda vytvorila. Prvý úsek bezmála 450 metrov ideme riečišťom. Jednoducho my sme tam žiadny chodník nevytvarovali. Necháme to na ľudí a v podstate ideálne bolo, aby ani človek ten chodník tam nevytvoril. Aby jednoducho ľudia išli po kameňoch tým riečišťom, aby tam nič nevyšlapali a aby mal ten človek, a to je pre nás veľmi dôležité, možno si zažiť tú prírodu všetkými zmyslami ako pionier, ako objaviteľ, ako tí ľudia, ktorí prvýkrát do Kyseľu vstúpili na začiatku 20. storočia. O to nám ide. Prechod roklinou s trochou adrenalínu umožňuje ferata Horskej záchrannej služby. Slušníci Horskej služby oblastné stredisko Slovenský raj v svojom voľnom čase odpracovali tých 1500 hodín. Bola to tvrdá práca v exponovaných podmienkach. Bolo potrebné tam ten materiál najprv nanosiť, že sme to museli tam zniesť vlastne na ramenách a namontovalo sa 420 stupov, 150 kotiev, 380 metrov lana. Náročnosť feraty je stredne ťažká. Vstupenka stojí 5 eur. Roklina Kyseľ má síce 1500 metrov, no turisti sa musia pripraviť na celodennú túru. Nástupné miesta, ktoré vedú k Tiesňave, sú Čingov, Kláštorisko, ale aj Stratená.
Čo pre vás znamená znovu otvorenie tejto rokliny? Táto časť Národného parku, tá severovýchodná časť, potrebovala niečo podobné. Chýbal ten kysel. Kedysi najnavštevovanejšia roklina už dnes pre svoju odľahlosť a náročnosť sprístupnenia túto ambíciu nemá. Skôr sa radí k tým, ktoré ponúkajú panenskú prírodu, pokoj a ticho. Aj preto z dôvodov ochrany prírody ako jedna z mála má sezónnu uzáveru. Otvorená je len v období od 15. júna do 31. októbra. Mnohí ste netušíte, že sa nachádzame v štúdiu televízie Poprad. Z tohto miesta sa vám každý deň prihovárame, moderátori však v týchto dňoch hlásia správy doslova v pracovných podmienkach. Za pochodu meníme vizáž. Začali sme s prestavbou televízneho štúdia. Za pomoci dotácie od mesta sme nakúpili časť novej techniky. Ďalšia časť nás čaká vlastne v budúcom roku. 15 000 eur investujeme do technického vybavenia. Pribudne nám nová kamera, grafická stanica, nové kvalitnejšie osvetlenie a 2 strižne už slúžia našim redaktorom. Pán mesta Poprad má dnes takmer 20 rokov. Ten nový chce radnica predstaviť ešte tento rok. Redaktori televízie Poprad naozaj robia informačne hodnotné spravodajstvo a od septembra by sme chceli zmeniť aj trošku dizajn, vizuál, byť trošku zákrásnejších. A tiež modernejší. Znelky, jingle a grafika prejdú redizajnom. Televízia Poprad dostane nový grafický dizajn. Pracujeme na rebrande loga. Už sa nám črtá vlastne nový logotyp televízie Poprad, ktorý bude vychádzať z toho, ktorý už existuje, akorát bude modernejší. Na jeseň, možno v zime tohto roku by sme chceli zaviesť grafické správy o počasí bez moderátora a bez redaktora, ktoré budú vlastne generované počítačom. Na to máme aj novú grafickú stanicu, ktorá nám to bude každý deň vedieť vyrábať. Zmeny vo vysielaní budú viditeľné už od septembra. Okrem spravodajstva pripravujeme nové formáty relácií. Začali sme spolu s Mestským knihkupectvom vyrábať reláciu Nedeľná chvíľka Christianie. V štúdiu televízie Poprad za účasti divákov budeme vyrábať talk show rôznych známych speakerov a prezentátorov v rámci Slovenska, ktorí sú úspešne aj známi. Takisto doplníme spravodajstvo každotýždennou reláciou, pravidelnou reláciou diskusie s hosťom štúdiu. A mysleli sme aj na detského diváka. Chystáme sa pripraviť ešte aj detskú reláciu, ktorá momentálne je asi najnáročnejšia, to je Dorotka Svidorková, na ktorej sa momentálne pracuje, ale tá môže byť spustená možno asi až od oktobra. Takže štúdio televízie Poprad prejde kompletnou rekonštrukciou a konečne to uvidíte aj vy na vašich obrazovkách. Pripravujeme vlastne nové spravodajské štúdio, budeme mať nový spravodajský stôl, ponovom už moderátori nebudú stať, ale budú sedieť. Moderátor nebude nosiť hnedé košele a pepitkované kravaty, ale budeme ich trošku vkusnejšie obliekať. Hľadisko, ktoré pred rokmi doslúžilo, opäť nájde svoje využitie, prejde kompletnou revitalizáciou, sedačky sa vyčistia a možno aj v krátkom čase zaplnia. V určitých momentoch budeme mať snahu spolupracovať aj s verejnosťou pri výrobe programov pre televíziu Poprad, ale aj pri rôznych formátoch súťaží. Investovali sme nemalo peňazí do zaznamenávania zvukov aj v štúdiu, takže nové spravodajské štúdio bude mať už lepší zvuk, lepší obraz, ale stále tých istých dobrých ľudí. A stálych dobrých divákov, pre ktorých chceme byť lepší a atraktívnejší. Súkromná luna s podnázvom Cesta okolo sveta je umelecký projekt ruského výtvarníka Leonida Tiškova, ktorý pri svojom putovaní zavítal v polovici leta aj na Spiš. Niektoré jeho diela vystavené v Mestskej galérii sú neoddeliteľnou súčasťou záverečného podujatia Dní majstra Pavla Tajomnej Levoče 2016. Leonid Tiškov prišiel do Levoče koncom júla, aby tu zrealizoval svoj projekt nazvaný Súkromná luna. Tento projekt začal už v roku 2003 a má teda pomerne dlhé trvanie. Robil to na mnohých miestach, možno povedať takmer na celom svete, od Nového Zélandu cez Čínu, Rusko, Rumunsko, Francúzsko až po Spojené štáty americké. Tiškov sa svojou tvorbou radí medzi významných svetových výtvarníkov súčasnosti. Táto jeho inštalácia sa dostala aj do knihy Unexpected Art, čo je vlastne kniha vydaná v San Francisku pred niekoľkými rokmi a sú v nej súčasné najvýznamnejšie inštalácie sveta. Tým chcem povedať, že v Levoči máme naozaj umelca svetového formátu. Je známy samozrejme v Rusku aj ako maliar, aj ako karikaturista.
turista, ako tvorca viacerých ďalších inštalácií, z ktorých potom vyrastajú celé také série od fotografií, krézieb až ku knihám. Ústredným motívom celej inštalácie je kosáčik mesiaca, luny, pozdívajúci idolevočskej galérie, ktorý akoby zostúpil z oblohy a na krátky moment ožaril svojim svetlom aj tie najtemnejšie zákutia. Je umelecky presvedčivý, zároveň je veľmi jemný a krehký, čo v tejto dobe nebýva veľmi obvyklé. Oku pozorného diváka zaiste neujde fakt, že väčšina záberov je kompozične riešená ako súčasť virtuálneho divadelného predstavenia, ktorého súčasťou je i samotný autor. Áno, je to tak, je to on, Leonid Tiškov, je to vysoký muž v čiernom klobúku a v čiernom kabáte. Za každou tou fotografiou má vo vnútri v sebe nejaký príbeh, niečo si vymyslel, čo sa asi mohlo diať, čo práve on s tou lunou robí, ako s ňou komunikuje. Pri fotkách napríklad z toho súboru z Rumunska, tak tam sú veľmi jasné popisky, ale aj tu, pri týchto slovenských vždy okrem názvu fotografie on doplní 1, 2, 3 vety podľa toho, ako to cíti, ako to chce vyjadriť. Keďže fotografovanie prebieha na rozhraní dňa a noci, čo je relatívne krátky časový úsek a samotná inštalácia luny si tiež vyžaduje nejaký čas, priemerný výsledok takejto tvorivej práce je jedna finálna fotografia za jeden deň. On si dopredu hodinu a pol pripravuje. Jednak teda ukladá tú lunu, pozerá si tie jednotlivé uhly a potom, keď nadíde ten čas toho takého zatemnenia, pol hodiny alebo 20 minút je ten čas, keď on môže fotografovať. Niekedy sa podarí urobiť dve fotografie a niekedy sa nepodarí urobiť žiadnu. Aj to sme zažili na Spišskom hrade. V priebehu nejakých 10 sekúnd sa zosunula z neba hmla. A zrazu nebolo vidieť nič. Tá fotografia vlastne nevznikla. Výstava Leonida Tiškova, inštalovaná v Mestskej galérii, potrvá až do konca septembra. Príďte si ju pozrieť aj vy. A ako začal druhý prázdninový mesiac? Hneď 1. augustové dni spôsobili v Starej Ľubovni rozruch. Do mesta totiž prišiel káčer na svojom špeciálne upravenom bicykli a rozhodol sa pomôcť aj domu svätej Anny. 1. august bol pre správcu nadácie Teatry začiatkom 3. ročníka charitatívneho projektu Káčer na bicykli. Hneď v prvý deň vyrazil zo Štrbského plesa do Starej Ľubovne. Ja som človek, ktorý veľmi rád chodí do Tatie, takže ja som tú cestu už veľmi dobre poznal, ale tým je tá akcia zaujímavá, že v podstate nám žiadne prekážky, ktoré sa vyskytnú, nie je to také, aby neboli prekonateľné. Druhú etapu Petrovi Káčerovi do Bardejova pomohli odštartovať deti a mladí z domu svätej Anny. Práve oni sú jedným z kolektívov, ktorý môžete zaslaním prázdnej SMS na číslo 832 v hodnote 1 € do konca septembra podporiť. Ďakujem ti, Miško, ja ťa tiež mám rada. Je dôležité upozorňovať ľudí na to, že títo ľudia sú tu a že ich nemáme ľutovať, ale že naozaj v rámci solidarity im máme ponúknuť možnosť žiť tak, ako žijeme my. Samozrejme majú svoj handicap, ale snažia sa. Keď má človek okolo seba dobrých ľudí, ktorí chcú pomôcť a pomáhajú, tak sa dá robiť veľa vecí. A mne sa to vďaka ľuďom, ktorí so mnou spolupracujú, podarilo. Je to perfektný človek, lebo na to, že on je chorý a dokáže pomôcť takýmto ľuďom, tak klobúk dole pred ním. A ja si myslím, že je pre naše deti veľkou motiváciou, lebo je to pre nich také nakopnutie, hej, lebo keď môže on, prečo nie ja? Je to super človek s handicapom, ktorý sa rozhodol pomáhať iným ľuďom, ktorí majú tiež telesné a duševné postihnutie a je to pre nás vzor. Tento rok sa Peter Káčer rozhodol počas 1. augustového týždňa prejsť 364 km dlhú trasu z Tatier na východ Slovenska a späť. Peniaze, ktoré sa počas tejto akcie vyzbierajú, budú rozdelené 7 jednotlivcom a kolektívom, ktorí to potrebujú. 3, 2, 1, štart! Ahojte! Peter, držte sa! Držíme vám palce, zvládnite túto náročnú etapu, pretože to je naozaj náročné. Ľudia, podporujte ho, pretože je to výborná a vynikajúca myšlienka.
každý miluje jeho skvelé riešenia. Citroën C4 Cactus s inovatívnou technológiou Airbump. Teraz v skvelej výbave s family bonusom až 1,000 eur a navyše s rodinným balíkom výhod. Citroën. Veď poď, nebuď ako korytnačiak. Dnes sme už dali Louvre, Elízejské polia, Víťazný oblúk, La Défense, tam sme našli to niečo farebné a Eiffelovku. Na stránke navštívparíž.eu nájdeš rôzne zájazdy do Paríža vhodné pre rodiny, kolegov, páry či kamarátov. Očiam autičkárov, technikov a výmyselníkov uľahodí poznávací zájazd Autosalón v Paríži a CERN, ktorý sa uskutoční na prelome septembra a októbra. Uvidia Ženevu, CERN, Paríž a hlavne jeden z najvýznamnejších autosalónov Európy. Navštív Paríž EU vám ponúka cestovná kancelária France Relax. Milé deti, príďte sa rozlúčiť s prázdninami do obchodného centra Zemplín. 4. septembra vás od 16. bude v obchodnom centre Zemplín zabávať smejko a tanculienka. Nebudú chýbať detské atrakcie, súťaže, tombola a skvelé ceny. Zároveň vyhlasujeme súťaž o ceny v hodnote 500 eur. Získa ich družstvo, ktoré nalepí v stanovenom limite najviac pyrohov. Hláste sa SMS-kou na 0918 391 866 v tvare pyrohy, medzera meno a priezvisko, medzera kontakt na vás. 4. septembra sa na vás už teraz teší smejko a tanculienka. Lekos vám prináša takmer 200 digitálnych programov, HD kvalitu, regionálne stanice či požičovňu filmov, vysokorýchlostný optický internet s aktiváciou už od 1 eura, výhodné telefonovanie do pevných mobilných sietí a do zahraničia so sekundovou tarifikáciou. Objavte rýchle, stabilné pripojenie a volajte výhodnejšie. Objavte svet interaktívnej televízie zajtrajška už dnes. Objavte Lekos. Internet a televízia. Objednajte si internet u nás a telefón i televíziu s viac ako 30 programami. K tomu dostanete úplne zadarmo. Kompletný balík služieb tak získate len za 14,99 mesačne. Nové infocentrum sa nazýva na Ráz cestí, teda presne podľa miesta, kde sa hlavné turistické chodníky na Čingove rozdeľujú. Chýbal určitý objekt, ktorý by vlastne sústreďoval jednak informačné služby, to znamená poskytovanie informácií, a potom aj nové služby, ktoré sa vlastne spustili tento rok, ako je splavovanie Hornádu a momentálne aktuálne je otvorenie rokliny Kysel, čiže požičiavanie ferátových setov. Prevádzkovateľ infocentra nám opäť potvrdil, že návštevnosť Slovenského raja je nevídaná a pribudlo mnoho turistov, ktorí si túto destináciu zvolili prvýkrát. Musím potvrdiť, že je veľký záujem, hlavne preto, že tá roklina sa znovu otvára po 40 rokoch. Čo sa týka splavovania Hornádu, tak sú tu určité obmedzenia, čo sa týka hladiny, keďže je to splavné len
momentálne tento rok od schválených 70 do 110 cm, takže sú aj negatívne reakcie. Keďže sme stretli mnoho zahraničných turistov, zaujímali sme sa, akou formou sú informácie podávané im. Snažíme sa zamestnávať mladých ľudí v sezóne tak, aby minimálne ten anglický jazyk mali zvládnutý na komunikačnej úrovni plus jeden cudzí jazyk. Väčšinou ide o nemecký jazyk. Zvýšená návštevnosť teší prevádzkovateľov i podnikateľov v oblasti cestovného ruchu, otázna je spokojnosť návštevníkov. Čo sa týka lokality Čingov, tak my tu zatiaľ máme dostatočné aj parkovacie možnosti. Samozrejme, tá úroveň služieb by mohla byť vyššia v určitých ohľadoch, ale všetko je vo vývoji. Trošku je mi smutno, keď vidím tie opustené chacky, ktoré tam momentálne nejakí chalani rozbijajú, tak si vravím, že prečo sa investuje do napríklad nových hotelov. Myslím si, že služby jsou na docela nízké úrovni, že to tady ustrnulo někdy před 15 lety a od té doby se tady moc nevyvíjí k lepšímu. Sme z Izraela, sme tu prvýkrát. Je to skutočne raj, ale chýbajú mi cudzojazyčné informácie a tak nevieme kadiaľ ísť a nevieme, že čo tak uvidíme. Naopak domáci zvyknutí na našu úroveň služieb si v celku pochvaľovali. Dobre, ďakujem pekne. Tak líbí se mi, že tu není moc turistů, že tady jsou pěkné skaly, luxusní místa na lezení a celé to tak krásné. Obecně jako všude na Slovensku, kde jsem byl takhle nějak jakožto turista, tak v podstatě všude jsem vždycky byl spokojený. Možno, že kríza a následné slabé sezóny spôsobili stagnáciu služieb a možno, že táto vydarená sezóna opäť naštartuje ich ďalšie skvalitňovanie. Návrh mohli Popračania pripomienkovať do 1. júla 2016, a to písomnou formou na adresu mesta Poprad. Momentálne finalizujeme pripomienky občanov a hlavne štátnych orgánov, tak aby sme vedeli skompletizovať územný plán a predložiť ho zastupiteľstvu na schválenie. Také pripomienky, kde bolo podpísaných najviac ľudí, prišli od občianskeho združenia Za čistý Poprad, od obyvateľov z Veľkej, zo Spišskej Soboty, ale aj z juhu. S novým návrhom vedenie mesta oboznámilo obyvateľov na osobných stretnutiach. Gro pripomienok aj z nich tak plánuje radnica zapracovať do finálnej podoby, k čomu bude zasadať ešte rada pre priestorové plánovanie. Všetky pripomienky, hlavne tých občanov, ktoré budú akceptované, tak tie budú zahrnuté do územného plánu. Pripomienky a požiadavky, ktoré nebudú akceptované, o nich budú vyrozumení ich predkladatelia, bude s nimi vykonané prerokovanie, ale nevylučuje to, že k týmto pripomienkám a požiadavkám sa vrátime v budúcnosti. Platný územný plán Popradu má dnes takmer 20 rokov. Ten nový chce mať radnica vo finále ešte tento rok. V novembri alebo v decembri 2016. Pripomienky, ktoré z objektívnych príčin kvôli rozvoju mesta nebudú môcť byť akceptované, tak tam budeme hľadať taký rozumný kompromis, aby sme im čo najviac vyhoveli, ale zároveň pristúpili k takému riešeniu, ktoré je vyhovujúce pre rozvoj mesta. Po schválení návrhu zastupiteľstvom v závere roka budú k dispozícii aj grafické výstupy. A tak tabuľu územného plánu z roku 98 spolu s fotografiou Popradu nahradia už aktuálne verzie. Slnečné počasie, malebné prostredie a atraktívny areál rezortu v Levočskej doline vytvorili predminulý víkend priam ideálne podmienky na konanie druhého kola Barnet slovenského pohára v behu na kolieskových lyžiach. Ich organizáciu si na svoje bedrá zobral domáci XC Ski tím a ŠKP Levoča v spolupráci so Slovenskou lyžiarskou asociáciou. Je to poprvýkrát v histórii, kedy sme definitívne sa rozhodli pre usporiadanie slovenského pohára v bežeckom lyžovaní, ktoré má tu svoje korene a tradíciu, taktiež lyžovanie na kolieskových lyžiach. A tá požiadavka prišla zo spodu, zo členskej základne, tak sme sa rozhodli a pripravili sme takéto podujatie práve pre pretekárov, ktorí to majú ako fantastickú prípravu pred nadchádzajúcou zimnou sezónou. Chceme aj v lete vlastne nejak zatraktívniť to leto a spestriť pretekárom program aj počas leta. Výber trate z Levočskej doliny smerom na
závadu nebol náhodný a ocenili ho aj zúčastnení pretekári. Toto poznáme, lebo naše deti tu trénujú a je to aj profilovo veľmi vhodné na takýto pretek. Tohto roku máme novinku, máme pretek, ktorý je vlastne súpažnou technikou. Je jediný, ktorý v týchto 4 kolách absolvujú pretekári práve touto súpažnou technikou. Dúfame, že to bude také atraktívne pre všetkých. Sú tu dobré podmienky, čo sa týka tráte, dôležité hlavne mať dobrý profil a samozrejme bezpečný, nie hrbolatý asfalt, čo práve tieto podmienky spĺňajú na výbornú. Na radosť organizátorov i pretekárov sa tohto podujatia zúčastnila aj slovenská reprezentačná bežecká špička Peter Mlynár a Andrej Segeč, Miroslav Šulek a medzi ženami Alena Procházková, Eva Segečová či Barbora Klementová. S 5-kilometrovou traťou so štartom v rezorte Levočská dolina a cieľom na závade si medzi mužmi najlepšie poradil nedávny víťaz druhého kola svetového pohára v tejto disciplíne Peter Mlynár, ktorý ju prekonal za 15,5 minúty. Keďže sme sa vrátili pred týždňom z výšky zo talianskeho Liviňa, takže cítim tú výšku, že som trošku oťapený, unavený, stále by som spal, takže pocity nič moc a výkon uvidíme na vo výsledkoch. Ja tie výsledky som nevidel, takže je ťažko to hodnotiť a myslím, že to nebude žiadna bieda. Taký priemer. Prostredie veľmi pekné, profil tiež pekný, asfalt vynikajúci, takže ja hodnotím tieto preteky veľmi pozitívne. Štvrtý na tejto trati skončil domáci reprezentant Jozef Ševčík, ktorý je ešte v juniorskom veku. Bezprostredne po dobehnutí, aké sú pocity? Dosť ťažké to bolo, akože posledný kilometr bol najťažší, inak to bolo v pohode. Cítil som sa fajne nakoniec a myslím si, že celkom dobrý výsledok z toho bol. 3,5-kilometrovú trať medzi ženami najrýchlejšie za necelých 12 minút prešla Alena Procházková. Ja sa vždycky snažím aj na pretekoch na Slovensku makať poriadne, dať do toho čo najviac. Je to vlastne v rámci tréningu takéto preteky pre mňa. Myslím si, že aj pre veľa ľudí. Takže sa teším, lebo bolo krásne počasie a dosiahli sme dobré časy. Medzi staršími dorastenkami zvíťazila domáca Zuzana Ševčíková, ktorej namerali výsledný čas 14 minút a 14 sekúnd. Ktorý úsek trate bol taký najťažší? Posledných 100 metrov. To bolo najhoršie. Platné konkurentky, koľko si ich predbehla? Tých, čo išli pre tebou, rátala si to? Neviem, vôbec. Bolo to cieľené vybrať si práve túto trať? Prečo práve ona? Tak, lebo je tu pekné prostredie, pekná príroda, takže chceli sme sa ukázať v tom najlepšom svetle. V starších dorastencoch zvíťazil Kristián Klouda z EŠKP Banská Bystrica. Kategóriu mladších dorastencov i dorasteniek vyhrali Monika Bieliková a Denis Stiš z Kremnice. Trať žiackých kategórií viedla po uličkách Levočskej doliny a v mladších žiačkách na nej dominovala Laura Roglová z Kremnice, v mladších žiakoch Richard Kostelník z domáceho klubu biatlonu Spiš a v starších žiakoch Radko Danko zo ski týmu Jase Látky. Po Levočskej doline bude slovenský pohár v behu na kolieskových lyžiach pokračovať 3. kolom v Kremnici a finálové 4. kolo bude hostiť Gerlachov. Zápas druhého kola slovenského pohára medzi domácou Levočou a Strážským bol pôvodne na programe už 9. augusta, kedy sa odohral jeho prvý polčas, no pre búrku i prudký dážď ho napokon hlavný arbiter Michálik prerušil a dohrávka druhého polčasu sa hrala o týždeň v stredu 17. augusta. Tak dlho levocký fanúšik na výsledok domáceho duelu už dávno nečakal, no dočkal sa. Prvý polčas začali lepšie domáci, už po minúte a pol sa k vykopávanej lopte dostal Matúš Kotrady, ktorý ukázal dobrý ťah na bránu, no v záverečnej fáze chýbali azda iba centimetre. Nestalo sa a povestné nedáš dostaneš sa naplnilo do bodky už o minútu neskôr, keď Rusín prekonal Vilmana v domácej bráne a hostia sa ujali vedenia. Keďže išlo o pohárový zápas, kde ďalej postupuje iba víťaz, hral sa obojstranne útočný futbal. Kým hostia to skúšali strelami z diaľky a rýchlymi brejkami, domáci sa viac spoliehali na krátke prihrávky a vytvorili si aj viac čistých šancí než ich súper. Jednu z kategórie tutoviek pripravil v 16. minúte Závacký, no Kotradyho hlavičku Regenda reflexívnym zákrokom vytlačil na roh. Domácu snahu o vyrovnanie demonstroval Čeremuga, no Hredzák ho v 16. od lopty odstavil až nedovoleným zákrokom, za čo si vyslúžil žltú kartu a samozrejme aj pokutový kop. Ten v 20. minúte s prehľadom premenil Lešňovský a bolo vyrovnané. V 26. minúte Minďašovu dobre mierenú strelu opäť likvidoval Regenda. O minútu na to hostia predviedli pekný signál po štandardke a takmer istý gól našťastie pre domácich upratal na roh Dunčko. Na druhej strane opäť nebolo súdené skórovať aktívnemu Kotrádymu. Najprv v 32. minúte, ale ani o ďalšie 2 minúty neskôr.
a ani jeho prihrávka Lešňovskému v 39. minúte gólom neskončila. Streleckú bodku za polčasom dal minútu pred koncom opäť Kotrády, no mieril iba do brankára. Do šatní a napokon aj na týždňovú prestávku odchádzali obidva celky so zmierlivou remízou 1-1. Druhý polčas s odstupom jedného týždňa sa hral za úplne iných podmienok a lepšie ho začali hostia, keď opäť pohrozil Rusín. V 56. minúte bol v dobrej pozícii Chymaľ, no spracovanie lopty finálna fáza nepriniesli očakávaný výsledok. Naopak slov sa dostali domáci a najmä rýchlonohý Kotrády, ktorý predvádzal priam boltovské šprinty, chýbalo však gólové zakončenie. Ani jeho druhý pokus v 62. minúte neskončil v Regendovej sieti. V 70. minúte ho ideálne uvoľnil Seman, no ani z tejto šance nič nebolo. Spolupráca týchto dvoch hráčov napokon priniesla vytúžený gól v 73. minúte, keď po Kotrádyho prihrávke zvyšoval na 2-1 Seman. Inkasovaný gól vyvolal zvýšenú aktivitu hostí, ktorá sa prejavila v častejšom pobyte na domácej polovici. V 77. minúte to individuálne skúšal Chymaľ. Bez efektu bol aj Hiriakov priamy kop o minútu neskôr. Domáca obrana ustála aj následné rohové kopy, no 3 minúty pred koncom duelu predsa len Chymaľová prihrávka našla kapitána Hiriaka a ten vyrovnal na výsledných 2-2. Keďže do konca zápasu sa už nič mimoriadne neudialo, na rad prišiel penaltový rozstrel. Ten začínali Levočania a ako prvý premenil pokutový kop Peter Kašper. Po ňom sa nemýlil ani Bodnár zo Strážskeho. Aj v druhej sérii boli úspešnejší strelci tak domáci Lešňovský ako aj hosťujúci Hiriak. V tretej sérii sa ale karta obrátila, najskôr prestrelil domáci Bocko a po ňom neúspel ani Ivanko, ktorého strelu vystihol domáci brankár Vilman. Štvrtú sériu premenili na góly obaja aktéri, tak Šimo ako aj Rusín. Rozhodnutie napokon prišlo až v poslednej sérii, keď domáci Míďaš premenil, no Chymaľ zrejme neuniesol ťarchu zodpovednosti a prestrelil. Z víťazstva sa napokon po nerozhodnom výsledku 2-2 a penaltovom rozstrele v pomere 4-3 tešili Levočania, ktorí si vybojovali postup do 3. kola Slovnaft Cupu. Máme už druhý zápas vonku, takže sme chceli postúpiť, preto sme išli aj na tento druhý polčas už druhýkrát, takže bola stratégia proste postup. Bol to vyrovnaný zápas, máme rýchlych útočníkov, takže spoliehali sme sa trošku na to, že využijeme tú rýchlosť, máme dobrého kapitána s dobrými autmi, ktoré bolo vidieť. Aj to sme sa snažili využiť, trošku to chlapci, myslím si, aj podcenili. A budeme mať aj s nimi trošku pohovor, lebo myslím si, že tam nebol to až taký 100% výkon z našej strany. Mohli trošku viac do toho pridať. Ako kvalita si myslím, že celku slušná ako zápasu. Aj zo strany Levočia, aj zo strany Eška Stráske. Vyhral ten šťastnejší dneska. V kutíku duše po tom prvom polčase, kedy bol zápas prerušený, sme si verili naozaj, videli sme, že s tým superom sa dá hrať a neboli sme určite slabším superom v tom prvom zápase, kedy sa to prerušilo. Sme určite boli kvalitatívne lepší polčas bol z našej strany, dnes to bolo také vyrovnané a rozhodlo sa naozaj na penalty a tam už je to lotéria, je to šťastnejšom. Matúš Kotrády aj dneska mal veľa šancí. Je to ešte mladý chlapec, naozaj potrebuje skúsenosti, potrebuje hrať ťažké zápasy a je naozaj neskutočne rýchly, vie si to vytvoriť, ale naozaj má problém so zakončením. Aj dnes, čo mal šancu, čo v podstate išiel sám na brankára, to je vyložená šanca, z ktorej musí dať gól. Ak samozrejme tie šance bude premieňať, bude dávať góly, bude o to platnejší. Poďme k penáltam. Išli po väčšine skúsení hráči, nakoniec tréner sa rozhodol, že postavil ako posledného hráča prakticky nového hráča. Bolo to rozhodnutie trénera, dopadlo to tak, ako dopadlo, nie niečo k tomu komentovať. Super bol na koni tým, že v podstate my sme prví zlyhali a nedali sme penáltu a oni potvrdili a dali ju a už to bolo na tom, že či hráč zlyhá, alebo náš brankár chytí. Chvála Bohu, náš brankár chytil tú najdôležitejšiu penáltu a potom samozrejme my sme poslednú penáltu našu, ktorú sme kopali, dali a super sa naopak dostal pod veľký tlak a videli ste, ako zakončil posledný hráč, čiže naozaj nie je to jednoduché kopať pod tlakom penáltu, čiže je to naozaj buď o hráčovi alebo brankárovi. Súperom Levočanov v 3. kole slovenského pohára bude treťoligový celok družstevník Liptovská Štiavnica. Zápas je plánovaný na stredu 14. septembra a hrať sa bude v Levoči. Príďte sa pozrieť. Rozhodčí vinku právo počítá. Právě teď napadne další láhev do peta. Světlo do očí, hvězdnej prach, pocit štěstí z nepěstách, vítězství nebo krach, svět se točí. Je to tak dávno, co sny, hodím sednou na tvou dlaň. Teď za ty oči řekla, co se má stát.
se staň. Otevřu oči, koukám, motýl tam sedí dál. Právě teď čekám na všechno odpověď. Skočím po zádech z mostu, co střídajme. Pro tvý vlasy vstoupím do armády spásy. Ať padne měna, synte. Ale to bylo takové vlažné. Pojďme ještě. Ať padne měna, synte. No jasně. Pro tvůj hlas chvíli pozastavit čas. Mám větší svý známý. Pro tvý nohy najdu v sobě skrytý plohy. Nejsou to fámy, synte. Pěkná. Zůstal modré, bylo krymá, kde lete nebyla zima. Začátek, nepomodělý je těpátek, byla zase spolu. Ať slučej na mě a pásy, srdce noží vážně. Krásnej Petr jako past, růže uvadnou, po tisících čtvrtých na rozloučenou. Píšeš, že odcházíš, den se znací střídá. Vodu z vína udělá, dobře nehlídá. Píšeš, proklínám, te tvoje ústa proklínám, tvoje oči hledový, v srdci je cítí sám. A ty, kde úsvit nespatříš, na ústa mříš, oči oslepnou. A do smrti seš sám. Tvoje oči jsou jak sníh, tvář den, když se smívá. Stromy rostou čím dál výš, paty vydává. Sám znovu skloněnou, všechny lásky budou známí. Po tisících čtvrtů dopis na
protínám. Tvoje ústa protínám. Tvoje oči ledový. Srdce je cvičí sám a sám. A ty, kdy úsek nezbavíš, neostavíš od těho se mnou. Zůstaneš dál, tvoje ústa protínám, tvoje oči ledový. Srdce je cvičí sám a sám. A ty, kdy úsek nezbavíš, do smrti seš sám. Vyber si televízny program priamo na obrazovke. A povie mi niekto, čo robí mŕtvý trikajnoslov v priestore pasovej kontroly? Vždy vieš všetko o tom, čo práve sleduješ. Môžeš zastaviť program a neskôr v jeho sledovaní pokračovať. Môžeš sledovaný program pretočiť, ak nestihneš jeho začiatok. A to aj vtedy, ak si ho predtým nesledoval. Akýkoľvek program si nahraj a v rovnakom čase sleduj iný. Naplánuj si, čo si nahráš až týždeň dopredu. Vďaka funkcii programový sprievod sa ti neunikne žiadny program. Pozrieť si ho môžeš, aj keď už dávno skončil a ty si ho nestihol nahrať. Ak si z programu nevyberieš, požičaj si film. Alebo počúvaj svoje obľúbené rádio. Pozri si teletext tak, ako si zvyknutý. Kedykoľvek máš všetky informácie po ruke, vrátane predpovede počasia pre tvoj región. Tak na tohle jsem čekal. Lekos, internet a televízia.
Gitarového múzea je opäť tu. V piatok 2. septembra odštartuje už 3. ročník memoriálu Jančiho Ferka, na počas ktorého v Sobranciach opäť vystúpia známi slovenskí interpreti. Peter Bič vám okrem megahitov Hey Now či Say It Loud výnimočne len pre účel tohto festivalu zahrá spolu s Andym Ďuricom aj skladby ich pôvodnej kapely Stereo. Po písmenku si túto pieseň značím. Na, na, na. Medzi nami je už všetko jasné, láska aj tie rozklady. Na festivale zároveň vystúpi skupina Mukatado, známa aj vďaka úspechom z Eurovízie, a chýbať nebude i populárny Hurikán. Organizátori už tradične venovali veľkú pozornosť detským návštevníkom, pre ktorých budú v areáli Gitarového múzea pripravené tvorivé dielne, práce na hrnčiarskom kruhu, tradičné spracovanie kovov či výučba hry na gitare. Tých najmenších však zaručene poteší skákací hrad, trampolína, jazda na koni, maľovanie na tvár, zmrzlinár či súťaže o zaujímavé ceny. Netradičným spestrením tohto ročníka bude jedinečná módna show Devenir Angels a výstava obrazov sobranského výtvarníka Jána Kováča. Festivalom bude opäť sprevádzať moderátor Rišo Hergot, no o zábavu sa postará aj obľúbený ľudový rozprávač Jožko Jožka. Festival hudby, remesiel a zábavy v areáli Gitarového múzea odštartuje už budúci piatok 2. septembra o 15. hodine. Futbalistom dorastu v Sobranciach sa podaril historický úspech. Do novej časti po letnej prestávke nastúpili už v druhej lige. V novej sezóne sa ich súpermi na zelenom trávniku stanú veľké futbalové bašty, akými sú Branou nad Topľou, Lokomotíva Košice či Poprad. Čo predchádzalo samotnému postupu dorastencov do druhej najvyššej súťaže na Slovensku, ako tento historický úspech hodnotí vedenie mesta a aké sú ambície a plány mladého futbalového kádra, vám prezradíme v nasledujúcich minútach. K najpopulárnejším športom v Sobranciach patrí bez pochyby futbal, ktorý si už o necelé 4 roky pripomenie svoju storočnicu. Prvý futbalový zápas sa na zelenom trávniku v Sobranciach odohral v roku 1920. V súčasnosti tento šport v Sobranciach reprezentuje mestský futbalový klub, ktorý má aktuálne jedno seniorské mužstvo, 2 dorastenecké a 1 družstvo žiakov. Popri tom na oboch základných školách v Sobranciach fungujú futbalové prípravky medzi žiakmi 1. a 2. stupňa a pred 2 rokmi sa tu podarilo vytvoriť aj prvú športovú triedu so zameraním na futbal, čo vytvára predpoklady širokej hráčskej základne, z ktorej môžu v blízkej budúcnosti čerpať aj v mestskom futbalovom klube. Keďže sa jedná o mestský futbalový klub, jeho financovanie je z väčšej miery na pleciach mesta. Mesto sa snaží vytvoriť pre všetky týmy mestského futbalového klubu vhodné podmienky, už či to Ačko, mladší dorast, starší dorast, alebo mladší žiaci a starší žiaci. Mimo toho, že tohto roku máme o 2 mužstvá naviac, a to jednak mladších dorastencov, ale aj mladších žiakov, sa snažíme zabezpečiť finančné prostriedky pre všetky týmy mestského futbalového klubu. Robíme všetko preto, aby našim futbalistom nič nechybalo. Hoci musím povedať, že niekedy to nie je jednoduché a nebyť dobrej vôle poslancov mestského zastupiteľstva, ktorí pri rozdeľovaní dotácií myslia na mestský futbalový klub, bolo by ťažko zabezpečiť, aby sa
futbal hral na takej úrovni tu v meste, ako sa momentálne hrá. Sobranský futbal a jeho mladé talenty sa v tomto období tešia z úspechu mladého dorasteneckého tímu. V súťažnom ročníku 2015-2016 účinkovali dorastenci MFK Sobrance v 3. dorasteneckej lige. V priebehu celej súťaže si vybojovali suverénny postup do 2. dorasteneckej ligy. Mladí futbalisti v 22 zápasoch prehrali len raz a zo skóre 103:9 sa prvýkrát v histórii mesta prebojovali do 2. najvyššej súťaže dorastu na Slovensku. Samotnému postupu dorastencov do 2. najvyššej súťaže dorastencov v Sobranciach predchádzal v podstate postup z 3. dorasteneckej ligy skupina Zemplínska. Mali sme tam jedného silného, vážneho konkurenta v boji o postup a to bola Čierna nad Tisou, ktorá, ako všetci vieme, má svojich žiakov v 2. žiackej lige, takže to bola trošku ich výhoda oproti nášmu mužstvu. My sme však mali jeden z najširších a najkvalitnejších kádrov, čo sa týka 3. dorasteneckej ligy a myslím si, že v konečnom dôsledku a účtovaní aj to rozhodlo. Po jesennej časti sme skončili na prvom mieste s 5-bodovým náskokom a tento náskok sme si chceli udržať aj do jarnej časti. Po fyzicky náročnej zimnej príprave a takmer 100% účasti hráčov na tréningoch sme jarnú časť odohrali spôsobom, keď sme v 10 zápasoch neprehrali ani raz a ukončila sa 3. liga s pohodlným 6-bodovým náskokom práve pred Čiernou nad Tisou. O historickom postupe sa dá hovoriť aj preto, že doteraz ešte nikdy v histórii sobranského futbalu dorast nehral tak kvalitnú súťaž. Za postupom do vyššej súťaže je postupné trojročné budovanie dorasteneckého kádra, mnohé odchody, ale aj príchody hráčov a v neposlednom rade náročná letná i zimná príprava. Myslím si, že rozhodla šírka kádru, vzájomná úcta, rešpekt hráčov voči trénerom, ale takisto trénerom voči hráčom naopak. A to, že jednoducho chlapci to proste chceli dokázať, tak chvála Bohu sa to podarilo. Má to pre mňa veľkú skúsenosť. Najmä sa teším na nové zážitky s mužstvom. V 2. lige je o mnoho vyššia kvalita, ako bola v 3. dorasteneckej lige. Sú tam ťažší superi, keďže trénujú viackrát do týždňa ako my. Majú tam aj lepšie podmienky. A keďže sme v tejto lige nováčik, môžeme sa tešiť z každého umiestnenia. Historický úspech futbalového dorastu oceňuje aj vedenie mesta spolu s vedením Mestského futbalového klubu, ktoré chlapcov v závere poslednej sezóny ocenilo aj na domácom ihrisku Mestského futbalového štadióna. Postup našich chlapcov ma veľmi potešil, ale nielen mňa, ale celé vedenie Mestského futbalového klubu a vedenie mesta. Chcem túto príležitosť využiť aj na to, aby som chlapcom zagratuloval k víťazstvu v 3. lige a k postupu do 2. ligy. To, že chlapci postupili do 2. ligy, svedčí o tom, že cestu, ktorú sme nastúpili v Mestskom futbalovom klube, je dobrá, že dáme prioritu mládeži a to či už dorastencom alebo žiakom. Treba povedať, že súťaž vyhrali aj naši žiaci. O postupe nerozhodlo len umiestnenie v tabuľke, ale rozhodlo aj to, že je prísľub na dofinancovanie Mestského futbalového klubu do konca roka a tie finančné prostriedky, ktoré súvisia s účasťou v 2. lige, by mali byť zabezpečené. Dorastenecký futbal si rokmi vybudoval široký 20-členný káder, v ktorom dnes funguje zdravá rivalita a konkurencia na každom poste. Chlapci sa pravidelne niekoľkokrát do týždňa stretávajú na tréningových prípravách. Ich ciele a plány v 2. lige zodpovedajú možnostiam mesta i samotného klubu. Po postupe sa chlapci ocitli v súťaži s veľkými futbalovými baštami, akými sú Vranov nad Topľou, Poprad, Lokomotíva Košice či Trebišov, ktorým sa prácou s mládežou či rozpočtom konkuruje oveľa ťažšie. V tejto súťaži my nemôžeme sa porovnávať v určitých podmienkach s veľkými mestami, ako je Poprad, Lokomotíva Košice, Spišská Nová Ves, čo sa týka zázemia alebo ekonomických podmienok, ale srdcom, bojovnosťou chceme dokázať, že futbal hrať vieme. Takisto nemôžeme preklenúť určité veci, ktoré mali dostať chlapci už vo veku 8, 9, 10 rokov. Nemáme na to podmienky, ani sme takýmto spôsobom deti nevychovávali, ale opäť, možno sa už opakujem, ale bojovnosťou, taktickou disciplínou, chcením
a 100% prístupom k svojim povinnostiam sa to dá zvládnuť a dokážeme porážať aj oveľa silnejšie a väčšie mestá, ako sme my Sobranci. Druhá najvyššia súťaž dorastencov na Slovensku je v Sobranciach poprvýkrát. Na začiatku novej sezóny zatiaľ mladí futbalisti nevedia odhadnúť kvalitu svojich súperov. Ich nadšenie pre futbal a hru je však dostatočné na to, aby dokázali poraziť aj silnejšie ekonomické či futbalové zázemie konkurujúcich klubov, a to kvalitnou prípravou a bojovnosťou na zelenom trávniku. Dorastenci v uplynulých 3, respektíve 4 rokoch spoločnej práce dosiahli, dá sa povedať, maximálny úplný vrchol, čo sa týka dorasteneckého futbalu a práce s mládežou v Sobranciach. Ďalej sa jednoducho už postúpiť nedá, keďže všetci vieme dobre, že v prvej dorasteneckej lige sú už len profesionálne kluby, respektíve kluby so štatútom UTM. Takže je to celá táto druhá liga, celý ten súťažný ročník je odmenou akousi pre fanúšikov, pre ľudí, ktorí pracujú s futbalom v Sobranciach, hlavne pre hráčov. A je to takým vyvrcholením a darčekom jednej výnimočnej generácie mladých futbalistov. Každopádne v tejto súťaži nechceme byť do počtu, nechceme iba zbierať skúsenosti, jednoducho chceme hrať futbal, ktorým budeme trápiť aj takéto celky ako napríklad doma Poprad, respektíve Humenné. Chlapcom vyšiel vynikajúco vstup do súťaže, keď jednoznačným spôsobom zvíťazili nad Humenným 6-1. V ďalšom kole sme privítali doma Poprad a myslím, že aj tento zápas ukázal chlapcom, že dá sa hrať futbal absolútne vyrovnaný s každým mužstvom. Uplynulý týždeň si dorastenci zmerali svoje sily s tímom zo Spišskej Belej, kedy na domácej pôde remízovali 2-2. Najbližšie ich do súboja vyzve súper Moldava nad Bodvou. Mladým futbalistom držíme palce.
Vítajte pri 33. novinách Mistral v tomto roku. Udalosti v Michalovciach mali za ostatných 7 dní aj takúto podobu. V Michalovciach využíva pomoc opatrovateliek vyše 120 ľudí. Doteraz boli uspokojení všetci žiadatelia o túto službu. Budúci lekári z celého Slovenska si odborné vedomosti osvojovali v Michalovciach v rámci kempu mladých medikov. Nezamestnaní absolventi vysokých a stredných škôl nesmú zabudnúť na povinnosť zaregistrovať sa na úradoch práce. Domácu opatrovateľskú službu poskytuje mesto na základe zákona o sociálnych službách a je určená pre osoby odkázané na pomoc. O michalovských seniorov sa v súčasnosti stará viac ako 90 opatrovateliek. Ak chce občan požiadať o opatrovateľskú službu, musí podstúpiť proces posudzovania svojho zdravotného stavu, kde sa určí stupeň odkázanosti. Máme 5 stupňov odkázanosti od 2 do 6 a v praxi to funguje tak, že stupeň odkázanosti číslo 2 je ten občan najmenej zdravotne postihnutý a stupeň odkázanosti číslo 6 je vlastne občan s takým najťažším zdravotným postihnutím. Od stupňa odkázanosti sa odvíja aj platba za poskytnutú službu. Mesto Michalovce má prijaté príslušné všeobecne záväzné nariadenie, ktoré vymedzuje spôsob úhrady, rozsah poskytovania a okruh prijímateľov tejto služby, ale môžeme tak pre orientáciu povedať, že ten najnižší stupeň odkázanosti, 2, tam je platba klienta za 1 hodinu poskytovanej služby 0,75 eur a zase ten najvyšší stupeň odkázanosti, 6, platí klient za 1 hodinu poskytovanej služby 1,35 eur. Proces je završený rozhodnutím stupňa odkázanosti klienta, ktorý podpisuje primátor mesta. Zákonná lehota na vybavenie žiadosti je 30 dní. Pracovníci odboru sa však snažia ukončiť tento proces skôr. Poplatky za služby idú do pokladne mesta. To zabezpečuje mzdu opatrovateliek. Mesto momentálne eviduje v svojom stave zhruba 92 opatrovateľov, ktorí sa starajú približne o 120 opatrovaných, pretože v praxi je to niekedy tak, že jedna opatrovateľka sa môže starať aj o 2-3 opatrovaných. Rozsah poskytnutia hodín závisí od potrieb a požiadaviek klienta. Je možno si zvoliť opatrovateľskú službu od 2 do 7,5 hodín denne. Mesto túto službu neposkytuje počas víkendov. Absolventi stredných škôl majú rôzne plány. Nie všetci však budú pokračovať v ďalšom štúdiu a nie všetci si nájdu zamestnanie. Preto by sa do určeného termínu mali zaevidovať na úradoch práce. Túto možnosť môžu využiť aj absolventi vysokých škôl. Hoci väčšina absolventov stredných škôl ukončila štúdium ešte počas uplynulého školského roka, podľa platného zákona sú ešte stále považovaní za študentov. Stredoškolskí absolventi majú status absolventa školy alebo teda študenta do 31. augusta príslušného roka. To znamená, do toho 31. augusta oni ešte majú prázdniny, teda majú nárok na prázdniny. Rodičia majú nárok na poberanie rodinných prídavkov. V podstate do toho 31. augusta sú aj zdravotne poistení, aj sú krytí vlastne tým, že sú ešte študenti. Ak je však do 31. augusta zrejmé, že nebudú pokračovať v štúdiu alebo si nenájdu prácu, odporúča sa, aby sa najneskôr do 7 kalendárnych dní zaevidovali na úrade práce, teda v tomto prípade do 7. septembra. Ak tak urobia v zmysle zákona, budú zaradení do evidencie spätne od 1. septembra, takže zdravotné poistenie bude za nich plynule aj naďalej platiť štát. Iná situácia nastane, ak sa zaevidujú po určenom termíne. Pokiaľ príde po termíne, čiže po tých 7 dňoch, v podstate ten rozdiel je povinný si doplatiť na tej zdravotnej poisťovni príslušnej, kde je poistený, ale ináč my ho zaradíme do evidencie už dňom podania žiadosti. To znamená, že zdravotné poistenie za dní, kedy absolvent nebol zaevidovaný na úrade práce, si zaplatí z vlastných peňazí. Pri vysokoškolských absolventoch je to inak. Ak si nenájdu zamestnanie alebo nebudú pokračovať v ďalšom štúdiu, tak sa odporúča, aby sa zaevidovali na úrade práce najneskôr do 7 kalendárnych dní od vykonania štátnej záverečnej skúšky. Ak tak urobia, štát bude za nich aj naďalej platiť zdravotné poistenie. Stredoškolskí a vysokoškolskí absolventi evidovaní na úrade práce ale môžu pracovať na dohodu. Ich mesačný príjem z tejto činnosti ale nemôže prekročiť zákonom určenú sumu. V tomto prípade ide o 148,57 €.
20 vybraných študentov medicíny z celého Slovenska strávilo tento týždeň v 4 nemocniciach Svet zdravia. V Michalovciach navštívili chirurgické oddelenie pod vedením primára Štefana Kvaka. Okrem medicínskych tém sa v letnom kempe pre medikov zoznámili aj s medicínskym právom, ekonomickým minimum lekára a desatorom komunikácie s pacientom. Letný kemp medikov je zameraný na študentov medicíny študujúcich na Slovensku alebo v Českej republike. Kľúčovou stratégiou tejto aktivity je ponuka stáží novej generácie pre medikov, ktorí ukončili 2. ročník lekárskych fakult. Zámerom tých stáží novej generácie je individuálny prístup k študentom, aby sme ponúkli iný typ stáží, ako vo väčšine pravidelne zažívajú v rámci štúdia počas povinných stáží v rámci fakultných alebo štátnych nemocníc, kliník a podobne. Letný kemp prebieha v 4 zo 14 nemocníc Sveta zdravia a zúčastňuje sa ho 20 vybraných študentov. 5-dňový program je nabitý teoretickými odbornými informáciami i praxou. Študenti majú základňu na Zemplínskej Šírave a sú rozdelení do 4 skupín. Každý deň pracujú v jednej z nemocníc Svet zdravia v Michalovciach, Trebišove, Vranove a v Humennom. V nemocniciach sú pripravené týmy ľudí, ktorí sú zaškolení a sú pripravení práve na prácu s medikmi, sú pripravené oddelenia, sú pripravené programy, čo ponúkame študentom. Samozrejme vychádzame aj v ústretí individuálnym požiadavkám a potrebám študentov a ak sa študent rozhodne, že chce napríklad celý deň stráviť na operačných sálach alebo pri pôrodoch, je mu to umožnené. Takže je ponúkaný program skupinový a potom samozrejme sa rozptýlia na základe toho, čo ich zaujíma. Okrem individuálnej práce a získavania vedomostí a zručností majú študenti možnosť vyskúšať si aj prácu v skupine a súťažiť o cenu najlepší tím. Na základe toho, že im bolo zadanie, aby si všímali komunikáciu, prístup, spoluprácu medzi zamestnancami nemocnice a medzi zamestnancami a klientami, pacientami. Na základe toho nám oni majú vypracovať projekt, ako odprezentujú, čo videli pozitívne, čo videli negatívne a čo chcú zlepšiť. Interakcia medzi lekárom a pacientom je veľmi dobrá, čiže na začiatku je oslovenie, pozdrav, všetci sú milí, všetko ochotne vysvetlia, oboznámia ho s daným problémom, s danou jeho diagnózou, čiže prístup je veľmi pozitívny. Ľudia v rámci nemocníc zatiaľ medzi sebou veľmi príjemne a milo komunikujú. Aj tá komunikácia medzi lekárom, či už sestrou, medzi sebou, ale medzi pacientom, zatiaľ som mal len pozitívne skúsenosti a fakt tá komunikácia je vidieť, že na ňom pracujú a prináša to taký pokoj a také príjemné prostredie v nemocnici. Na chirurgickom oddelení Michalovskej nemocnice boli študenti svedkami laparoskopickej operácie žlčníka. Som milo prekvapený, ako sa mladí medici snažia. Práve títo medici z tohto kempu. Treba si uvedomiť, že sú tu v rámci svojho voľného času. Toto nie je ich povinná prax. Čiže keď už ostatní spolužiaci sú doma a užívajú si po praxi povinnej prázdniny, tak oni ešte každý deň od 7:30 do nejaké 4:30, 5:00 a potom ešte s nejakým odborným večerným programom si takto vyplňajú leto. Takže som veľmi milo prekvapený. Vždy dopredu vedia, aké téme sa budeme na operácii venovať alebo na trenažéroch. Pripravia sa na to a kladú dosť záľudné otázky. Je to taký rozhľad možno do budúcna, ako získať nejaké schopnosti, zručnosti a potom to vlastne aplikovať v nasledujúcom živote. Už v takom odbornom, po škole skončenom. 20 účastníci kempu prešli hustým sitom. Z množstva uchádzačov o účasť na 2. ročníku tohoto podujatia presvedčili výberovú komisiu svojim životopisom, ale predovšetkým motivačným listom vo forme eseje, že majú veľký záujem a motivovanosť odborne rásť. V Michalovskej nemocnici navštívili okrem chirurgie aj onkologické oddelenie. V gymnáziu na ulici Ľudovíta Štúra v Michalovciach prebiehali po etapách rôzne stavebné práce. Robilo sa v oboch školských telocvičniach. Financované boli z prostriedkov zriaďovateľa. Ešte počas minuloročného leta bola vynovená väčšia telocvičňa. Predovšetkým uskutočnila sa výmena podlahovej krytiny za športovú elastickú krytinu, potom sa tam urobili výspravky, hygienická maľba, vymenili sa obklady v telocvični, aby sa zvýšila bezpečnosť pri výučbe hodín telesnej výchovy. Táto časť inovácie si vyžiadala zhruba 35 000 eur. Ani počas tohto ročného leta nebolo v škole pusto. Dodávateľom
Majiteľom prác bola firma Opal z Kráľovského Chlmca. Prebiehali ešte do polovice augusta, teda v súčasnosti sú už hotové. Modernejší vzhľad má aj miestnosť, v ktorej bola ešte donedávna náraďovňa. Boli tu zrealizované takmer tie isté práce ako vo väčšej telocvični. Dala sa tam nová podlahová krytina, rovnako urobili sa vysprávky, nové osvetlenie, výmena okien za plastové okna, urobila sa hygienická maľba, tak získali sme týmto spôsobom ďalšiu miestnosť na hranie stolného tenisu, ktorý je u našich žiakov veľmi populárny. Vynovené priestory si okrem riaditeľky so záujmom prezrel aj učiteľ telesnej výchovy Ladislav Palovčík. Modernejšiu podobu má v týchto dňoch už aj menšia telocvičňa. Tu sa urobil najväčší zásah, vymenila sa jednak podlaha z hľadiska bezpečnosti, ako som spomínala pri veľkej telocvični, rovnako sa urobilo nové obloženie, urobila sa rekonštrukcia drevených a kovových častí v telocvični, ďalej sa urobili výspravky, urobila sa omietka, hygienická maľba a vymenili sa všetky stropné svetlá a rovnako aj dali sa nové ventilátory. Vyznačené bolo aj badmintonové ihrisko, keďže tento šport je zvlášť medzi študentkami dosť obľúbený. Aj v tomto roku si jednotlivé práce vyžiadali približne 35 000 eur. Aj vďaka ich zrealizovaniu sa podstatne zlepšili podmienky na výučbu telesnej výchovy. Kým v minulom školskom roku museli sa 4 skupiny tiesniť v jednej telocvični a táto sa prakticky bola v takom dezolátnom stave, že prakticky sa nedala využívať, teraz máme väčšiu možnosť uskutočniť variabilnosť pri výučbe telesnej výchovy. Všetky práce boli financované z rozpočtu Košického samosprávneho kraja. V Chemkostav aréne nedávno prebiehal už 23. ročník memoriálu Tomáša Jakubču. Uskutočnil sa na počesť jedného zo zakladateľov Michalovskej ženskej hádzanej. Domáca Juventa nastúpila proti kvalitným európskym tímom. S našou kamerou sme boli na jej úvodnom zápase. Súperom bol ruský Rostov na Done. Stretnutie malo väčšinou vyrovnaný priebeh. Domáce v žltých dresoch sa ruského vicemajstra nezľakli. Po štvrťhodine duelu síce prehrávali o 3 góly, no 8 minút pred koncom prvého polčasu už bol vyrovnaný stav. Po prvej 30 minútovke Michalovčanky vyhrávali 13-12. Úvodná 10 minútovka druhého polčasu bola takisto vyrovnaná, potom sa už viac začalo dariť Zemplínčankám. 9 minút pred záverom viedli už o 7 gólov, potom však Rusky dali 3 góly v rade. Napokon Juventa zdolala Rostov na Done 30-28. V druhom zápolení si Michalovský celok poradil aj s ďalším účastníkom Ligy majstrov, keď nad poľským Lublinom vyhral 33-31. V záverečnom turnajovom súboji zverenkyne trénera Františka Urbana zvíťazili aj nad maďarskou Kišvardou presvedčivo 34-25. Aj vďaka tomu sa Michalovská Juventa stala po 10 rokoch víťazom memoriálu Tomáša Jakubču. Celkové už získala 6. prvenstvo na tomto podujatí, čo je najviac spomedzi všetkých doterajších účastníkov memoriálu. Druhú priečku obsadil Rostov na Done pred Kišvardou a Lublinom. Nechýbal ani individuálny úspech. Organizátori totiž vyhlásili Michalovskú strednú spojku Patriciu Volingerovú za najlepšiu hráčku na turnaji. V rekreačnom centre Slňava na Zemplínskej Šírave nedávno prebiehal 4. ročník futbalového memoriálu Antona Titka. Ešte pred začiatkom turnaja si jeho dlhoročný priateľ Ján Lazúr, člen správnej rady MFK Zemplín Martin Nebesník a Titkovi blízky príbuzný uctili pamiatku Antona Titka na cintoríne v jeho rodnom Rakovci nad Ondavou. Športová verejnosť si ho najviac pamätá z pôsobenia vo vtedajšom FK Zemplín Michalovce, kde bol pred viac ako 15 rokmi prezidentom. Okrem toho vybudoval spomínané rekreačné centrum, kde pravidelne organizoval turnaj v plážovej hádzanej. Zomrel náhle pred necelými 5 rokmi. Na jeho počesť sa každoročne uskutočňuje žiacky memoriál. Je to nádherná akcia, pretože je na medzinárodnej úrovni. Veľmi dobre spolupracujeme so Zemplínom a Michalovce, ktorý to pomáha spoluorganizovať a
Máme tu chlapcov z Užhorodu, z Ukrajiny, z Veľkého Berezného. Sú tu chlapci z Trhoviš napríklad. Pozvanie na turnaj prijali aj hráči z Prešova. Keďže Anton Titko pokladal systematickú výchovu mládeže za základ úspechu vo futbale, na podujatí sa predstavili družstvá starších prípraviek a mladších žiakov. Celkové ich bolo 10. Organizátori ich rozdelili do 2 päťčlenných skupín, kde odohrali medzi sebou vzájomné zápasy. Medzi staršou prípravkou najlepšie obstál tím z Veľkého Berezného, druhý bol Užhorod pred prvým tímom Prešova. Michalovciam patrila 4. priečka, 5. bol ďalší prešovský celok. Kategóriu mladších žiakov vyhrali Michalovčania, na ďalších priečkach skončili družstvá z Užhorodu. 4. pozícia patrila druhému michalovskému tímu pred Trhovišťom. Organizátori už teraz myslia na 5. ročník podujatia, chystajú zaujímavú novinku. Chceme rozšíriť diapazon tohto turnaja a získať mužstva aj z Maďarska a Poľskej republiky. Noviny Mistral sa pre dnešok končia. My vám prajeme pekný deň a užívajte si ešte letný oddychový čas. Dovidenia. Milé deti, príďte sa rozlúčiť s prázdninami do obchodného centra Zemplín. 4. septembra vás od 16. bude v obchodnom centre Zemplín zabávať Smejko a Tanculienka. Nebudú chýbať detské atrakcie, súťaže, tombola a skvelé ceny. Zároveň vyhlasujeme súťaž o ceny v hodnote 500 eur. Získa ich družstvo, ktoré nalepí v stanovenom limite najviac pyrohov. Hláste sa SMS-kou na 0918 391 866 v tvare pyrohy, medzera, meno a priezvisko, medzera, kontakt na vás. 4. septembra sa na vás už teraz teší Smejko a Tanculienka. Celý poker je o disciplíne. Je to o tom, či máš gule. Ja som díler a preto budeme hrať, čo chcem ja. Patrik Marber, dílerová voľba. Myslí, že tá postupka ti bude stačiť. Jožo Stražan, Michal Novodomský, Igor Kasala, Boris Srník, Lukáš Šepták a Ján Ivan. Ak prehrám ďalšiu hru, odchádzam. Réžie Mariana Luteránová. Zvyšujem na 300. Na malej scéne divadla Jonáša Záborského v Prešove. Deti sú niečo ako esá. Zamiluješ sa do nich a nevieš ich zložiť. Ale niekedy musíš. Pútnické miesto zjavenia svätého Mikuláša v Ľutine prežívalo uplynulý víkend archieparchiálnu odpustovú slávnosť. Niekoľko tisícov veriacich celého Slovenska putovalo k bazilike i na Ľutinskú horu, aby načerpalo duchovné sily i milosti skrz modlitieb, ktoré im najznámejšie pútnické miesto gréckokatolíkov na Slovensku ponúka. Trojdňová archieparchiálna púť ponúkla bohatý duchovný program s tradičným posvetením vody na Ľutinskej hore, posviackou miniskanzenu drevených chrámov či nočnou krížovou cestou s bohosloveckou skupinou Anastazis. Novinkou bol trojdňový internetový prenos pútnického areálu do celého sveta. Vyvrcholením archieparchiálnej odpustovej slávnosti bola nedeľná archierejská svätá liturgia so slávnostným kazateľom vladykom Milanom Lachom. Raduje sa vyvolená na uskutočnenie nevýslovného tajomstva.
Obec Ľutina leží v Šarišskej vrchovine na južnom svahu Čergovského pohoria, doline potoka Ľutinka. Od roku 1851 je známa pre väčšinu Slovenska. Boli to zjavenia, ktoré spôsobili, že sa Ľutina stala najväčším mariánskym pútnickým miestom grécko-katolíkov na Slovensku. Pred 165 rokmi, v roku 1851 sa zjavil tu v Ľutine na hore svätý Mikuláš, chudobnej vdove z Udane Fekete. Bol práve sviatok premenenia Pána. A tento svätec sa jej spýtal, že prečo je tu v lese, prečo nie je v chráme, veď je tam svätá liturgia. Tak tá žena sa vyhovorala, že je chudobná, že nemá čo dať deťom do úst, že vlastne vyšla na huby, aby im ich mohla pripraviť. Tak svätec povedal, že mohla skôr alebo neskôr, jednoducho teraz mala byť v chráme. Čiže pripomenul aktuálnosť svätenia nedeľ a sviatkov, prikázaných sviatkov. Čiže to je aktuálne aj dnes, po toľkých rokoch. Kresťania máme svetiť nedele, sviatky, zúčastniť sa na svätej liturgii, ale aj iné dni podľa možností, veď liturgia je sprítomnením kalvarskej obety kríža, ktorou sme boli vykúpení. Po opakovaných zjaveniach veriaci postavili na Ľudinskej hore kríž a mariánska ikona sa stala základom budúcej svätyne. Prvá oficiálna púť v Ľutine sa uskutočnila v roku 1855, no už rok predtým sa na Ľutinskej hore zhromažďovali pútnici, ktorí na tomto mieste postavili kaplnku zosnutia pre svätej Bohorodičky, tak ako to požadoval svätý Mikuláš. Množstvom prichádzajúcich mariánskych ctiteľov sa Ľutina stala najväčším a najvýznamnejším pútnickým miestom grécko-katolíckej metropolie na Slovensku. Ja som farárom v Ľutine od roku 2010 a Ľutina je taká výnimočná farnosť, lebo Renesán je to aj farnosť, ale zároveň aj putnické miesto. A človek, keď pôsobí vo farnosti, tak je tam pastorácia, kedy sa kňaz a farár venuje čisto ľuďom, ktorí tam žijú v tej danej obci alebo meste. Ale byť farárom na putnickom mieste obnáša úplne čosi iné ako na tej normálnej klasickej farnosti, lebo popri veriacich, ktorí tu žijú, prichádzajú tu rôzni pútnici a v posledných rokoch tu do Ľutiny už nielen pútnici, ale aj turisti, ktorí tu zažívajú veľakrát aj obrátenie, aj taký duchovný pokoj. Tak tá pastorácia je úplne iná, lebo človek potrebuje zabezpečiť ľuďom duchovné služby neustále, tým, že tu prichádzajú nielen počas tých hlavných púti, ale dennodenne. Aj tohtoročná archieparchiálna odpustová slávnosť v mimoriadnom Svetom roku milosrdenstva ponúkla veriacim pútavý duchovný program počas celých 3 dní s príležitosťou načerpania duchovných síl, obnovy v modlitbe a viere. Po piatkovej púti mladých sa program najväčšej odpustovej slávnosti Prešovskej archieparchie začal v sobotu popoludní tradičnou posviackou vody na Ľutinskej hore. Množstvo pútnikov prichádzajúcich uctiť si Matku Božiu si rokmi vyžiadalo vybudovanie a zveľadenie pútnického areálu, ktorý okrem hlavného chrámu tvorí aj niekoľko príľahlých kaplniek. V roku 2011 začal v areáli pútnického miesta vyrastať miniskanzen drevených chrámov s kvostou ľudovej i duchovnej architektúry. Miniatúry sú presnými replikami drevených chrámov postavených v mierke 1:10. Sú vysoké približne 1,5 metra a označené informačnou tabuľou s popisom a stručnou históriou chrámu. Na tohtoročnej púti prešovský arcibiskup a metropolita vladyka Ján Babiak požehnal 20 nových zmenšených chrámov, vďaka čomu sa ich celkový počet rozrástol na 49 miniatúr týchto skvostov sakrálnej architektúry. Cieľom miniskanzena je ponúknuť na jednom mieste návštevníkovi tak možno na porovnanie všetky miniatúry, respektíve všetky náhľady tých riadnych drevených chrámov, ktoré máme zvlášť tu na východnom Slovensku, o to skôr, že väčšina z nich grécko-katolíckych, tak vlastne tu na jednom mieste aj možno môže to poslúžiť ako taká aj pozvánka k návšteve toho reálneho dreveného chrámu.
Večernú archierejskú svätú liturgiu slávil v bazilike Zosnutia presvätej Bohorodičky prešovský arcibiskup a metropolita Ján Babiak, ktorý vo svojej homílii pozval veriacich pútnikov k dôvere v presvätú Bohorodičku. Nočný program prebiehal súčasne v bazilike i na Ľutinskej hore, kde sa veriacemu spoločenstvu predstavila bohoslovecká gospelová skupina Anastazis krížovou cestou v tieňovom prevedení, ktoré umocnilo zamyslenie sa prítomných pútnikov. Dejiny cirkvi sú živým denníkom nikdy nekončiaceho putovania. Množstvo veriacich neustále prehlbuje svoju zbožnosť putovaním na sväté miesta, do starších i novších svätýň, zasvetených Panne Márii a svätým. Pútnická tradícia je veľmi stará záležitosť, dá sa povedať ako ľudstvo, keď pôjdeme aj do tých dejín patriarchov, do Starého zákona, ale potom hlavne je to záležitosť novodobá, keď na novo od nejakého 19. storočia začali púte vo veľkom. To putovanie dnešný moderný človek spája väčšinou aj s takou rekreáciou. Na tom nič zle nie je, pretože aj Pán Boh 7. deň odpočíval po diele. A keď to dokážu ľudia, rodiny spojiť tú rekreáciu s modlitbou na nejakom peknom mieste, putnické miesta sú väčšinou na pekných miestach, je tam prepojená krása Boha, krása človeka a krása prírody. Keď to dokážu spojiť, ten duchovný oddych, to duchovné poukriatie s telesným, tak to je čosi úžasné. Myslím, že toto dnes človek cíti a že to potrebuje a preto ľudia vo veľkom chodia na putnické miesta. Tento rok teraz, čo vyhlásil svätý otec František za svätý rok milosrdenstva, urobil čosi veľmi prorocké, pretože ľudia cítia mnohé svoje limity a vedia, že nad týmito limitmi je iba Božie zmilovanie, Božie milosrdenstvo. Mariánska svätyňa grécko-katolíkov v Ľutine okrem hlavnej augustovej púte k sebe priťahuje veriacich a pútnikov počas celého roka. Pútnický areál ponúka duchovné pookriatie a načerpanie síl na tele i na duchu. Žijeme vo veľmi hektickej dobe a na človeka je vyvíjaný obrovský tlak zvonku a podľa reakcií ľudí, ktoré máme, tak ľudia akoby chceli výjsť z toho stereotypu a prísť načerpať, odovzdať to, čo ich ťaží, to čo nosia v srdci, odovzdať to tu práve na týchto takých putnických miestach, kde vládne naozaj taký Boží pokoj, lebo každé putnické miesto je také Bohom vybrané miesto, milostivé. A naozaj je to miesto, kde človek zakúsi ten vnútorný pokoj, lebo vo svete ho nezakúsime. Archieparchiálna odpustová slávnosť Zosnutia presvätej Bohorodičky vyvrcholila v nedeľu 21. augusta slávnostnou archierejskou svätou liturgiou s účasťou viacerých biskupov, desiatok kňazov a tisícov veriacich, ktorí prišli vzdať úctu a poklonu k Bohorodičke na Ľutinskú horu. Slávnostnou homíliou sa veriacemu spoločenstvu prihovoril prešovský pomocný biskup vladyka Milan Lach. Podobne ako na Uspenský sviatok v Klokočove, aj mariánske pútnické miesto v Ľutine ponúklo počas tohtoročnej odpustovej slávnosti novinku. Tohtoročná púť je vynimočná jednak tým, že je svätý rok milosrdenstva, skutočne po ktorom ľudia ako si bytostne túžia a svätý Otec tak zahral na strunu moderného človeka týmto rokom. A potom pre nás všetkých je vynimočná tým, čo sa udialo, že my celé tie 3 dni od piatku, kedy začala archieparchiálna púť púťou mladých, a že do dnešného dňa sme mali snímané cez internet a 6 kamerami, 3 tu z baziliky, 3 z Ľutinskej hory, sme ponúkali cez internet do celého sveta takú spoluúčasť na tejto púti pre tých, ktorí sa jej nemohli zúčastniť. A ako som počul od arcibiskupa, ale už aj ja mám nejaké hlasy zo zahraničia, tak skutočne ľudia si klikli na ten odkaz aj v zahraničí. Takže takto tá púť má tohto roku vďaka tým, ktorí nám to ponúkli, vďaka firme Lekos, internet a televízia majú účasť na tejto púti nielen
tie tisíce, čo tu prišli, ale ďalšie možno 10 000 ľudí. Tak to je čosi úžasné, veľkolepé a my nemôžeme nič len byť za to vďační. Naozaj sme veľmi vďační. Prenosové kamery zostávajú na pútnickom mieste i naďalej nainštalované a vďaka tomu budú môcť veriaci sledovať priame internetové prenosy z Baziliky i Ľutinskej hory aj z ďalších podujatí, obradov či liturgických slávení. Prostredníctvom web stránky grécko-katolíckeho magazínu tak ponúkame divákom možnosť vnímať duchovnú atmosféru miest, na ktorých sa nemôžu osobne zúčastniť. Michalovská viceprovincia redemptoristov vás pozýva na odpustovú slávnosť blahoslaveného Metoda Dominika Trčku, ktorá sa uskutoční v dňoch 27. až 28. augusta v Bazilike Minor v Michalovciach. Odpustová slávnosť vyvrcholí v nedeľu 28. augusta o 10. hodine slávnostnou svetou liturgiou spojenou s prechodom cez bránu milosrdenstva. UPC ti ponúka všetko, čo potrebuješ. Zdokonalili sme digitálnu televíziu a ešte viac ju prispôsobili tvojim potrebám. Teraz sleduješ aj na notebooku, na tablete alebo v mobile. Tradične široká ponuka TV staníc aj v HD, kedykoľvek a kdekoľvek. Naviac, programy si môžeš nahrávať alebo spätne pozerať v 7-dňovom archíve. Toto je digitálna televízia od UPC. Tvoj internet, tvoja televízia. Od UPC. Si vysokú školu, hľadáš spojenie atraktívneho študijného programu a široké uplatnenie v praxi? Rozhodni sa pre Vysokú školu medzinárodného podnikania ISM Slovakia v Prešove. Európsku kvalitu vzdelania nájdeš aj doma. Viac na webe ismpo.sk. Tvoja cesta k úspechu má meno ISM Slovakia v Prešove. Prihlášky na štúdium posielaj do 31. augusta.
Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní relácie Poďme sa hrať. Nie, nepomýlil som sa. Jedná sa o nový formát, v ktorom vás budeme oboznamovať s novinkami z herného sveta. Tak sa pohodlne usaďte a sledujte nás. Známa postapokalyptická akčná strieľačka z pohľadu prvej osoby s názvom Homefront prichádza s najnovším pokračovaním The Revolution. Hra nadväzuje na predchádzajúci diel, ale samozrejme prináša vylepšenia na všetkých frontoch. Pozrite sa na trailer. And now, please welcome. Akcia Homefront The Revolution pokračuje v zápletke z prvého dielu. V roku 2025 zaútočila Severná Kórea na katastrofami oslabené Spojené štáty a pretože mala Kórea k dispozícii výraznú technologickú podporu, USA pomerne rýchlo vojnu prehrali. Hra nás uvedie do deja asi 4 roky potom, kedy Kórejská ľudová armáda zviera civilné obyvateľstvo oceľovou pesťou brutálneho režimu. Náš hrdina sa volá Ethan Brady a nie je to bývalý vojak, policajt alebo príslušník špeciálnych síl. Je to úplne obyčajný chlapík, ktorý sa vo Filadelfii rozhodol postaviť na odpor a začať tak gerilovú vojnu. Didn't realize how much we needed you. We didn't appreciate that your arrival was a precious gift. Your presence has roused us from our complacency. We have awoken from our wasteful sleep and taken responsibility for our future. We have renewed pride in our work. We are once again enterprising, resourceful, and cooperative. Thanks to you, we have rediscovered who we are. And there's no turning back to our apathetic and misguided ways. A new day has dawned, and a brighter future beckons. And for this, we say, thank you. Shoutdown je akčná adventúra, ktorá je určená pre majiteľov PS4, ale taktiež PC platformy. Hra bude primárne zameraná na stealth akciu a asi sa viackrát ocitnete nervózne čupiaci v tmavom rohu. O atmosfére vám viacej prezradí trailer. Shoutdown je 3D akčná adventúra s veľkým dôrazom na stealth. Podľa slov autorov sa v tejto hre vracajú ku koreňom stealth žánru, ktorý posledné roky upadá. Zostaňte skrytí, inak vás stráže zabijú pri prvom pohľade. Hra je pomenovaná podľa hlavnej postavy Shoutdown asasinky, ktorá ide za svojou úlohou zabiť kráľa. Na tejto ceste sa však stretne so sirotou Lily, ktorá ju bude sprevádzať na jej nebezpečnej ceste. No vidieť krutosť asasina nie je pre takto malé dievča dobrá skúsenosť. Dokáže nejakým spôsobom chrániť jej detskú nevinnosť alebo bude musieť vidieť jej činy na vlastné oči. Are we headed towards your home? No, we're not going home. On board. Let's play a game. How about who can stay quiet the longest?
to go? A little longer, little Lily. Značku Doom určite nie je potrebné predstavovať žiadnemu hráčovi na tejto planéte či v tejto slnečnej sústave. Jedna z najznámejších herných sérií prichádza s minimalistickým názvom ako prvýkrát v roku 1993, teda Doom. Doom je späť a vracia sa ku svojim koreňom. Rýchla, brutálna, extrémne chytľavá strieľačka bez zbytočného balastu okolo, desiví démoni, neuveriteľne destrukčné zbrane a rýchly pohyb postavy sľubujú presne tú intenzívnu strieľačku, ktorú od nového Doom čakáme. Nenájdete tu žiadne krytie za stĺpom alebo doplňovanie zdravia schovávaním sa pod stolom. Na tieto veci vopred zabudnite. Miesto toho zoberte svoj arzenál, vrátane legendárnej dvojhlavňovej brokovnice alebo BFG a choďte tých démonov poriadne zmasakrovať. Only flesh and blood to walk between dimensions. Between our world and theirs. Zaujímavo vyzerajúci Xboxový titul Superhot je jasne inšpirovaný hrami ako Max Payne či Quantum Break, kde čas hrá skutočne relatívnu rolu. Viacej si povieme pri sledovaní traileru. Superhot je strieľačka z pohľadu prvej osoby, v ktorej sa čas pohybuje iba vtedy, keď sa pohybujete vy. Vďaka strhujúcej hrateľnosti a jedinečne štilizovanej grafike Superhot vnáša do žánru FPS konečne niečo nové a neobvyklé. Sledujte strely, ktoré sa k vám približujú, zatiaľ čo plánujete svoje ďalšie kroky a hľadáte svoju ďalšiu obeť. Užite si chaos, ktorý sa rozpúta, keď sa váš plán dá do pohybu. Vyhýbajte sa strelám, zneškodnite svojich nepriateľov jeden krok za druhým.
Sice Uncharted 4 vyšiel už pred nejakým časom, ale jedná sa o tak silný titul, že nejaký ten trailer určite neuškodí. A taktiež sa jedná o jeden z najpresvedčivejších argumentov, prečo siahnuť po konzole PlayStation. We were meant for this, Nathan. V Uncharted 4 a Thief's End sa vraciame niekoľko rokov po Drakeovom poslednom dobrodružstve. Lovec pokladov Nathan Drake je donútený stať sa znovu zlodejom. Tentokrát je v stávke jeho osobný život. Nathan sa preto vydáva na výpravu okolo sveta, aby odhalil spiknutia bájny pirátsky poklad. Obrovské dobrodružstvo otestuje jeho fyzickú zdatnosť a odhodlanie. V honbe za dávno strateným pokladom kapitána Henryho Averyho sa Drake a jeho brat Sam vydávajú hlboko do lesov Madagaskaru nájsť utopickú pirátsku kolóniu Libertalia. Vôbec najväčšie a zároveň posledné dobrodružstvo, ktoré preverí hranice Drakeových fyzických možností, jeho odhodlanie a nakoniec aj to, čo je schopný obetovať, aby zachránil svojich milovaných. Are you ready to seek your fortune? Hang on, Nathan! Where is the artifact? Heads up! I made a promise that I was done with this life. How long have we been chasing this thing? Long time. Real long time. Just you and me. No offense to these guys, but they don't get it. If you're done lying to me, then you should stop lying to yourself. The biggest pirate treasure of all time is within our grasp. Watch out! Look, Nate, I'm gonna make you a one-time offer. Drop everything. Go home. Live your life. Or we can just end it right here. There's gotta be another way. I need you on this one. You ever wonder, like, different choices, how we might have ended up? No. I like the hand we've been dealt. Přátelé mi říkají Sally. Nathan Drake. Řekni mi, co je tak zvláštního na tom prstenu? Je na něm vyryté moto Francise Drakea. Úžasné začíná z malého. Po čem vlastně vůbec pátráš? Je to jen takový malý historický výzkum. Neříkej mi, že se necháváš strhnout těma nadpřirozenýma nesmyslama. Miluješ tohle všechno tak moc jako já? Ne. Nejte, tyhle chlápci to myslej vážně. Šel by pro tebe až na konec světa, Nejte. Nechtěj to po něm. Můžeme. Sakra! Takhle to skončí! Sally! Skutečný obdiv si zaslouží až to, co dokážeš s kartama, který máš v ruce. Uncharted The Nathan Drake Collection s českými titulky nyní v prodeji. Ďakujem vám za vašu pozornosť a dúfam, že sa uvidíme aj pri sledovaní nasledujúcej epizódy. Dovidenia. A good life is best described using simple words. Honor, wisdom, valor. The virtues we cultivate were bestowed upon us. They became a code, our code. Some say we strayed from the path of virtue, and a god sent the beast to teach us a lesson. I say we simply hire a beast slayer. Don't let them fool you into thinking it's just another contract. This land has never seen such unspeakable evil. Toussaint, the land of love and wine. Exactly how I remembered it.
táto výstava obrázkov detských prác je na tému mýty a legendy rodného kraja. Aj toto všetko, aj víťazné, nevíťazné práce urobili deti súkromnej základnej umeleckej školy v Sníne a po 10 elokovaných pracoviskách v okolitých dedinách. Neuveriteľne krásne veci urobili deti od 6 do 15 rokov. Porota, ktorá hodnotila tieto práce, mala dosť veľa roboty, aby rozhodla o víťazných veciach. Škola je veľmi potrebná preto, aby sa deti učili a vnímali výtvarné umenie. Rozhodol toto oceniť, pretože jeden z mála portrétov mojich, ktorí mňa namalovali ľudia.